triede by bolo 30 Maďarov, ja prídem Slovenka, ktorá žijem v Maďarsku, rozprávam po maďarsky a teraz poviem, že ja chcem, aby toto mesto po maďarsky sa volalo po slovensky. Ja by som bola tam vykopnutá. Musí nám si to sála káky, ty raky, kaštoruj, ten furt bo najeven, musí nám te zikere lo tatipen. Dáš dar o ameno púredera na sova, zmerky na spočet. Sofa džinde o čabe jeven, de kode dži upre, pa je skade tele jeka, opatkani schaljarske dule. So te kira v deva, kek žihia šile. Bača, ešte som čítal, že najhoršie sú tie čierne ovce. Pravé ovce sú tie biele. Ďam, dobré bielučké mliečko ste nadojili. Imponoval mě tím, že byl starší, zkušený. Vyzařazovala z něj taková jistota. Mě vyčítal, že mám doma bordel, že tam je neuklizeno, přitom to nebyla vůbec pravda. On věděl, na co mě má nachytat, aby mě dostal a vytočil. To snad není ani možný, že opravdu ty slova, jak mi říkali i na ty policii, že dokud vás ten dotyčný nezabije, tak se stejně nic dělat nebude. Rozmlátil všechno, na co přišel. Všechnu moji veškerou výzdobu velikonoční. Tady ty kraslice, upečený beránky, mazance, všecko to lítalo. A já jsem nevěděla, jak ty děti uchránit. Kam je mám dát, kam je mám strčit, nebo kam je mám schovat, aby nebyly přítomny. Aby to neviděli. Už jsme byli tam víc jako 24 hodin, poprvýkrát jíst. A sice také velké vedro bylo, co tam vedro bylo, to nevím vám povedať. Samozřejmě lyžička, alebo podobný voláčo, něco se pýtali, ako to, jak to. Už jsme byli trošku hladní, tak z rukou ukázali. Na to přišla jedna paní a budete to žrať, já odtiaľ to neodídem do tej doby, kým se to nepojedli. Veď my chceme to dožiť, my chceme to žiť, nech oni skapú a nie my. Stále žijeme v stereotypnej predstave, že muži majú mať na starosti vyživovanie celej rodiny a ženy sa majú venovať starostlivosti o domácnosť. Dostala som novú výpoveď, ktorá už bola z organizačných dôvodov a samozrejme aj následné finančné plnenie mzdy a takisto aj odstupného. Krásne ženy. A ešte raz krásne sexy ženy. A ešte. A ešte. Ak sa človek nebude hlásiť o svoje práva, tak myslím si, že sa vrátime do doby kamenej. Nie je tento znak v úvodzovkách na väčšine ľudí s odlišnou sexuálnou orientáciou viditeľný. Nebol som vyhodený z reštaurácie, ani ma neodmietli ubytovať nikde, ale mám skôr problémy a skúsenosti s násilím. Väčšinou sú to mladí chalani, ktorí sa z nejakého dôvodu rozhodnú, že sa im nepáči, že sa trajerom držíme za ruky. Po mnohých rokoch skúsenostiach som si povedal, že musím byť odvážnejší. Nie je podstatné, odkiaľ pochádzate. Dôležité je, že medzi priateľmi nerobíte rozdiely a pomáhate tým, ktorí to práve potrebujú. A aký bol trest pre vás za to druhé dieťa? Čo potom, keď ti peniaze fakt nezoženú? 如果说你不交罚款的话，就没有户口，对吧？没有户口，孩子就不能上学。你没有户口，你连北京城你也走不出去。Keď máš takto nálepku, že učiteľ, všetci sa na teba kúkajú, že ježiš, to je debil, on nevie nič robiť.
Robím u nás na škole na čiastočný úväzok aj technika, pár hodín týždenne. Otázka je, ako dlho takýchto nepohodlných učiteľov budú v školstve trpeť. Sú tie dny svetlé, aj tmavé, ale... Ty školko učíš? 29 rokov. No dobro, keby som skôr či dnešnej mládeži, nejaký štýl hudby, aký by to bol? Jednoznačne metal. Dve količka, ľavou rukou, na rozbranie. Medzi sokoliarmi sa hovorí, že sokoliarstvo je dar, aj prekliatie zároveň. To je aj učiteľstvo.